Podľa legendy bol v dávnych dobách pod Zoborom zakopaný mocný meč, ktorý patril slávnemu a udatnému bojovníkovi. Tento meč bol symbolom sily, odvahy a ochrany krajiny pred nepriateľmi. Legenda hovorí, že meč bol zakopaný preto, aby sa ho nemohol zmocniť žiadny nepriateľ a aby ho mohol nájsť len ten, kto bude v budúcnosti potrebovať jeho silu na obranu krajiny a spravodlivosť. Vrch Zobor sa tak stal miestom, kde sa tento tajomný meč ukrýval, čakajúc na toho správneho hrdinu, ktorý ho vykope a použije pre dobro a ochranu ľudu. V priebehu vekov sa však na príbeh o meči zabudlo a ostal len ako legenda, ktorú si medzi sebou rozprávali ľudia. Niektorí verili, že keď nastane čas veľkého nebezpečenstva alebo potreby, meč sa opäť zjaví a prinesie záchranu pre krajinu. Vyberte sa ešte dnes preskúmať toto tajomné miesto, pretože je to ideálny kopec, na ktorý sa môže vydať celá rodina. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.